Ahojte, ja som mama Petra Támová, toto je môj muž Martin a syn Oliver. Vítam vás pri mojom prvom YouTube videu, ktoré bude tentokrát z našeho prvého výletu s malým synčekom na Balkán. Dali sme si taký road trip Chorvátskom, Bosnou a Hercegovinou a Čiernou horou. Verím, že si to užijete a sledujte ďalej. Dajte k pauzu. Máme už len hodinu do príjazdu. Tešíme sa. Sme na odpočívadle. Kde sú? Tam. Ste pri mori. Pri moři. Takže, kde sa nachádzame? Čo sa ti zadarí? Zadarí? To sa ti zdarí? Pri mori. V zdravej dlani. Takže ako ste mohli počuť, sme v Zadari. V Zadare, neviem ako sa to skloňuje. Po chorvátsky povedať turistické centrum Turči Burč. Áno, presne tak. A za chvíľku sme u moru. Chorvátske ľudské, oh, wow. Toto bude asi. Skúsime to takto. Teraz ideme len tak proste, že chceme vlastne nájsť more, takže nemáme nejaký point, kde by sme šli. Ani ubytko ešte vlastne nemáme, takže to riešime, tak zajazdí všetko. Tady ako, nevidím, ako more. Tam je. Homie. Tady je more. Ale je to krásne tu. Wow. Ty koko. Wow. Pozri, wow. Čo sa ideme zaparkovať, ideme tam. Som v Chorvátsku, na pamäť. Kde si, láska? Sa teší. Kde si, láska? Chorvátsko, chlapec. Chlapec je v Chorvátsku. Ide k moru. Toto je nádherné. Musím vám prezradiť, že Martin má strašne dobrý čuch na pekné miesta. Že toto by som nevyňurala len tak. Ale to by sme nemali len tak hovoriť v stredu ráno. Nenaozaj. A na jednu plnú nádrž sme to dali zo stredného Slovenska až do Chorvátska. No, a nieraz sme netankali. All road. To very sure. Bože, počkajte, počúvajte to. No tak je to tak, jak som si predstavoval. Je to more. Je to tak, jak sme si predstavovali, ako... Pôjdeme na hente molo za tou čajkou. A tam je tá čajka. Za touto čajkou ideme. Labeneme, že hej, čaja. A tam je reštika a tam sa nás budú rovno jesť. Bože, a to prázdno. Ešte som nikdy nebola mimo turistickej sezóny v Chorvátsku. To je mega, aké to je ticho. A nikoho nikde, ty kokos. Aha. To je typická stezka. Typická veľčá stezka. Choďte prvý. Pozri, aká krása, jen tam napravo. Čo to je rande place? Ó, aká rotunda. Nádherečka. Láska. Nádherečka. Si primary? Si primary, synček. Bože, milujem tento zvuk. Si primary. No čo, jašti? Pozri sa. Prvýkrát sa dotkne z mora. Pozri. Pozri. Prvý dotyk vody. Čo to je, láska? On má veľmi rád vodu. Prvýkrát v mori si sa pancoval, 5 mesačný. Prvýkrát môžem dať tešiček na nehne. To nasiruje, že? Húha. Tak, a poďte tak maminke spracovať. Počkajte, zámena. To bezpečička. No. U mamci spracujeme emócie. Dík more, prvýkrát more. Mám už odsedených 8,5 hodiny v aute a práve som zastavil a takto sa tvárim. Že cestu zvládol úplne úžasne. Víte, že on je zvyknutý testovať veľa autov. Motoristický typ. Vlny nás tu zavalujú. Ideme tu vyňuchať najbližšiu reštauráciu na mori s hudným pokrmom. Sa teší. Uhu.
To je úplne nádherné, jak park. Nádherička, prenádherníčka, nádherička, Chorvátsko naše milované, ktoré si na nebesiach. Pre Slovákov najlepšia zóna sveta. No, presne. Miluj nás, ich Boh tvoj s nami kráčaj. Hladní sme. Hej, a hľadáme. Dajte nám papať. Reštiku hľadáme. A mám ja? Yes. Smaky, smaky, yes. Italiano? Zase si ja vonka. Výborne. To by sme mohli, ne? Áno, áno. Bude kľud. Áno, a to by som... Áno. Takže prišiel ten čas, polievku už máme v sebe. Ideš na to? Úplne pohodička. Tak sme ubytovaní. Na pláži. Mamča bere malinkého donosiča. Ideme sa prejsť po večernej pláži, romantikuš. Tak už sme na obytku. Bukli sme si takéto krásne obytko v Zadare. Takéto podkrovie. S kuchynkou, s obývačkou. Tuto mladý pán si leží. A král na gauči. Čau. A pozrite sa, rýchlo vám ukážem. Takáto spálnička. A takáto krásna terasa. Pozrite sa na to. S akým výhľadom na more. Wow. Mesiac. No brutalita, brutalita. Ešte vám to ukážeme ráno. My už sme sa zobudili. Pozrite sa. Aký máme výhľad z izby. Keď takýto mini. Ale krásny. Ako krása. To je niečo nádherné. A pozrite sa, úplne to ide. Ten výhľad až za roh. Vychádza akurát slnko. To je Bronské more. Chcete to? Áno. Takže prvý tip na obytko je táto Vila Lucia. No teraz stala 70 eur, sme tu vo februári, takže určite bude oveľa drahšia cez leto. Ale oplatí sa sa mi takto off-season, keď akože nebudete sa kúpať. Tak je to krásne, proste tá vôňa vzduchu, stále rovnaká. Vôňa mora, že? Sme momentálne v Bosne a Hercegovine. Pred chvíľočkou sme dorazili. Ja som teda v Bosne ešte nebola. Takže som tu prvýkrát aj v Bosne, aj do Čiernej hory idem prvýkrát, kde ideme dneska. No a je to veľmi zaujímavé. Vidno, že to je úplne už iná krajina. Iná aj ako Chorvátsko. Vidno, že Chorvátsko proste je fakt takéto turistické. Ten turistický Balkán. Tá Bosna, to proste to je vidno. To je staré budovy, také chladné sú tu tie miesta. Ale nie akože v zlom slova zmysle, ale je toto také temnejšie trochu. Dnes keď ideme do Čiernej hory. Sme na ceste tak opäť celkom dlho, ale akože nám to vôbec nevadí, my radi cestujeme v aute. Takže ráno sme si užili Chorvátsko zadar, išli sme cez Šibeník a už sme v Bosne riešili sme ešte nejaké problémy s paušalom a s roamingom, lebo sme zistili, že v Bosne vlastne nie je v Európskej únii, čiže tu neplatí klasický internet, čiže to je také upozornenie, ak idete do Bosny alebo do Čiernej hory, tak vám tam neplatí klasický internet a paušal ako u nás na Slovensku. A 1 MB tu stojí 9 eur, ak to proste sa pomýlite a si to necháte zapnuté, čiže extrémny účet vám môže prísť 1000 eur. Láska, vieš o tom, že si v Čiernej hore? Sme prišli na ubytko, to je pekné ubytko opäť. Veľmi, veľmi pekné. Ešte tu majú vianočný stromček. Pekná kúpeľka. No ale hlavne, keď uvidíte zajtra, na akom mieste sme. Robiť taký malý sneak peek. Je tu sneh. Dneska ráno sme boli pri mori. Teraz už sme vlastne v Národnom parku Durmitor v Čiernej hore. A zajtra ideme pozrieť Národný park. A teraz už ideme oddychovať. Lebo máme za sebou 11 vyrezli 7 hodín cesty. Koho to tady máme?
A kto je to v postielke prvýkrát v živote? Tak si držíš? Je to tam dobré? Tak, som dlhý. Dobré ránko. Pozrite sa, aké fancy je to zrkadlo, ale teda je také, že tak nepríjemne bliká. Čiže realita je taká, že není moc dobré. No a ja si idem urobiť moju rannú skincare s mojou obľúbenou kozmetikou slovenskou prírodnou. Značka Malina, verím, že ju poznáte. Je to podľa mňa najlepšia slovenská prírodná kozmetika, ktorá je proste spojitosťou kvality, profesionality, sofistikovanosti, že ma proste vyzerá luxusne a je neskutočne, neskutočne dobrá. Ja dám obidve ruky a obidve nohy do ohňa za to, že to je najlepšia slovensko-česká prírodná kozmetika na pleť, ktorú tu máme. Chcela som vám pripomenúť, mám teraz do konca februára zľavový kód Petra Thámová 10 na všetky single a všetky nezľavnené produkty na e-shope Malina. Takže určite to do konca februára využite, pretože som si istá, že sa to stane vašou novou obľúbenou kozmetikou. Podľa mňa už vidno aj teraz na videu, že keď som si dala ten krém, tak mám tú pleť proste takú žiarivejšiu a fakt, že môj muž mi povedal, odkedy som začala Malinu používať, že mám fakt oveľa žiarivejšiu, krajšiu tú pleť a používa tú kozmetiku aj on. Sledoval ma, ako si robím skincare a ako vám to rozprávam do videa a stačilo pár minút a spinka. No, pozrite sa, kde sme dneska. Krásne hory. Martin už nakladá auto. Táto chatka je akože dosť krásna, lenže nevýhoda je, že malo to celé presklené, takže im tam úplne vidno donútra. A ty čo tu? Čo tu? Ahoj. No čau. Deláte sám na seba? SZČO. Takhle. Ten si zarába. Ten černohorský SZČO. Černohorský rezeň. Ječ, ale má pekné biele. Malý pánko, jak sa cítiš v Durmitore? Mladý pánko. Ja sa pozriem na auto. Ty počuješ ten šesťvalcový zvuk? No, presne. Zohrievame olej, aby potom, keď pôjdeme do kopca, aby lepšie mazalo? Otáčaš. Pretože kto maže, ten čo? Syncek, ten jede. Takže quattro, máme to v allroade. Ideme do dosť veľkého kopca, čo na video nikdy nevidno. No, presne. A vôbec nemusíme nič riešiť, lebo to proste aj nezahrabe. Pozrite sa, môžete v strede kopca zastaviť a bez nejakého zahrabania sa pohnúť. No. Toto je dokonale. Toto teraz vytvorila taká chatová oblastička, že sú to také pekné útulné chatky. V Tiernej hore je čo objavovať, čo sa týka turizmu. Aj to sú pekné, to tie chaty sú také troška v alpskom štýle. Áno, áno. A netreba sa tu bať nejaké nebezpečia balkánskeho. Tie chaty sú krásne. Wow, toto je krásne. Stále sa tu stáva, chodí sem viac a viac turistov. Viete ísť aj k moru, na pobrežie. Odtiaľ pokračovať do Chorvátska, alebo do Albánska a Grécka, alebo do tohto Durmitoru, čo sú neskutočné jazera a hory. Takisto, kam teraz vlastne smerujeme, také tyrkysové jazera a rieky a vytesané do skaly tunely bez nejakej opory. To treba podľa mňa vidieť aspoň raz za život. Pozrite sa, na akom sme v moste, s akým výhľadom. Toto je brutál.
sa. Aký viac do tunela kresem, keby idem sama, by som sem ani nevošla, že? Som myslela, že to je omyl. Wow. Čože? No, let's see. Wow. Brutalita. A aby som vám k tomu hovorila niečo iné ako brutalita, tak vlastne toto je Národný park Durmitor. A je to druhá strana toho, kde sme boli, to zasnežené, že? Áno. Tak, asi tam hore môžete vidieť, že je sneh. Jednému by sa aj žalúdeček zdvihol. No, trošku sa nám zvíha a tento tunel, no. Takéto sú to vlastne tie tunely. Taký ste krásny. Kvotný spev, bolo to tam. Kto to na to spravil? To ja poznám, ja už som bola na koncerte alikvotného spevu. To, čo robíš vždy v sprche. No, to robíš vždy. Poďme si ešte fotečku tu urobiť. Uh-huh. Musíš aj zatvárať. Kapanek výška. Old Town Bridge. Neviem, či to vidno na tom videu, ale to je extrémna výška. Pozrite sa, tu je most vo výške životných výšok. Abnormálne, nenormálne. Abnormálne, nenormálne výšky. Sú tu nejaké kvety, to nie je dobrý signál. Dobre, Peťe? Kokos, je to trošku aj ako musíš podstavať. Je to troška hodne. No. Wow. No to zvuk ako oceán. Neviem, či to zase vidno taká výška. Všim držať pevne takto. Ty sa nebojíš výšok? Akurát kráčame k riečke sa poprechádzať. Chcela som vám povedať, že najlepší tip na cestovanie s deťmi je nosič, teda aspoň pre nás, lebo mali milé byť nosiči a stále sa obzerá, pozrite, on je spokojný, otáča sa, ja mám voľné ruky, takže ak nemáte nosič, ak chcete ísť na výlety, určite choďte do nosiču, toto je Sestrice, za mňa najlepšia kvalita na Slovensku a uvidíte, ako vám to veľmi, veľmi uľahčí cestovanie. Láska, tu by sme mali mať nejaké bývaničko. No, tu chceme chatu. Tam je. Takže kúpime to, zboráme to. Hej. Postavíme si tú chatu. Wow. Kurva. Kde je tá voda za piče? A že by tu? Aha, tam pestý kokot. Zrovna sa tam pes išiel napiť a tu nikde nikto. No, voda za píče, za psa. Tak v Srbsku, ne? Len takéto psi. Ide sa mu prihovoriť? O, ty čo tu, maličky? Čo ty tak sám? Ty si vyzabli psa. Takže přicházíme takzvanou jako hranici. Dobrý deň. Autodokument. To je také zaujímavé, že v Čiernej hore a v Bosne pýtajú na hraniciach a je techničák. To som ešte nezažila. Dovidenia. Teraz sa pripravte. Tu je vstup do Bosny a Hercegoviny. Cez veľmi, veľmi zaujímavý most. Keď som tu bol pred rokmi, vyzeral ako na rozpadnutie. To som sa na motorke tadiaľ bal ísť.
Tak uvidíme, aký to bude pocit teraz autom. Dovidenia. Sadi na ten rafting. No a vidíš, je to drevený most, ale... Oficiálne, že most, hej, toto. Preste to by som akože... To proste drevený most. Je to haluška. Toto je zvláštne na tom Balkáne, že tam sú také zastaralé všelijaké takéto... Tanice sme prešli a ešte také technické informácie. Že ak idete do Bosny, alebo do Čiernej hory, alebo do Chorvátska, do všetkých týchto krajín vám stačí občiansky preukaz. Ak tam idete na menej ako 30 dní, takže my sme boli iba s občianským a Oliverko mal svoj pasík. V konce som bola prekvapená, že do 2 dní sa dá vybaviť detský pas len za 24 euro. Pri dospelých ľuďoch to stojí 100, takže oplatí 2 roky, čiže oplatí sa vám to, aj keď idete fakt tak, že last minute za 2 dní to máte vybavené a vám stačí občiansky. Keď som tu pred pár rokmi išiel na motorkách samozrejme, tak jeden z tých policajtov mi boli dohodnutí, že ho poslal akože ďalej. Druhý ho zastavil, že nezastavil na hranici a mu za to chcel vydať pokutu mimo kameru, keši. A takto si privyrábali policajti na hranici. Takže v týchto krajinách divokejších takéto techniky vedia byť normálne. Netreba sa nehať oklamať, treba zastavovať na hraniciach pri každom okienku, pri každom policajtovi a pýtať sa, či môžete ísť ďalej. No a teraz sme sa rozhodli tak spontánne, mali sme v pláne, že dneska už pôjdeme naspäť domov, že... ale sme unavení celkom a nechce sa nám cestovať, lebo je to ešte koľko? 10 hodín cesty? Aj vyše. 11, no. Takže sme sa rozhodli, že ideme do Sarajeva, čo je hlavné mesto Bosny. Hlavné mesto Bosny a Hercegoviny, tam ideme prespať a zajtra na ráno vyrazíme, to bude lepšie za svetla a ešte si aj aspoň obzrieme aj Bosnu po ceste a tak. Čiže Sarajevo je zaujímavé tým, že pred cca 20 rokmi tam bola vojna a je tam vidno ešte rozstrieľané budovy, je tam taká tá zranená duša empiricky toho negatívneho zážitku. Na druhej strane tí ľudia sú radi o to viac, že sú slobodní a žijú a sú živí a temperamentní a vďační a taký iný. Je to zaujímavé a to mesto je jedno z najkrajších miest v Európe, sa hovorí. Ja ho prirovnávam Bratislave alebo Rio de Janeiro. Je tam taký kopec tiež tuším s takým krížom. Je v takej hornatej časti, je tam aj riečka, myslím. Čo to už roky, čo som tam nebola. Je to pekné, je to zaujímavé mesto. A jak si dobre pamätám, je sa zdá, že vlastne v Sarajeve vypukla prvá svetová vojna. Ale to som si nie istá na 100%, ale zdá sa mi, že áno. Tuším, že áno. A dodneska Kosovo není uznané. A preto tiež, keď idete príklad ako Slovák do Kosova, síce je to v pohode, ale môžu na vás špezetky zazerať, pretože ste ako Slovák neuznali ich autonómnosť štátu. A takéto veci sa ešte troška dejú na Balkáne. A povedzme si úprimne, že na špezetky sa zazerajú na Slovensku, keď si v Bratislave niekde ide do Nových Zámkov, alebo čo? Alebo opačne, na východe alebo na strednom Slovensku. No. Takže vlastne je také niečo. Našťastie už existuje špezetky, že neviete, odkiaľ ste. No. A to máme my, nech to nikde neriešia, keďže my sme od všadiaľ tadiaľ a žijeme v všadiaľ tadiaľ. Sarajevo, tady dolu. Mešita. Tak už sme v Sarajeve. Máme takéto ubytovanie a stala sa nám taká situácia, že prišli sme a pozeráme, že bytko naše, že prosím, sme tam nejakí roboši. Tak si vravíme, áno láska, tak si vravíme, že tam asi nemôžeme ísť. Že? A zrazu došiel majiteľ, že oni tu prerábajú, tak my sa nehali teda prehovoriť, že teda ostávame tu. Ponúkol nám domáce vínko a teraz sa setkáme na teraske, malinký by chcel spínkať, ale už za chvíľu ide. Táto ho zabáva, tam už sa vysáva, už všetky aparatúry robotnícke. Dali von. Hovoril, že ako čo sa týka toho, čo tam dneska robia, že it's end of war, že už sú v závere, ale spomínal to v súvislosti s vojnou. Tak je sranda, ako to tu ostalo vo vzduchu. Neviem, či počujete tie mešitové spevy? Om Shanti. To robia, aby si zvýšili vibrácie ako. And one of months it's Ramadan. You know what is Ramadan? Yeah. And that is months when don't eat. Don't eat nothing? One month? Not drink, not... Zbrala by som si jednu orechovú, zbrala by som si jednu pistáciu. Baklavičky. Čo si zobrala? Ja sa všetky.
Pozrite, ak sa teším. Počkaj. Čo si dáme? Čo si... Aha, dobre, takže jedna Nutella. Samozrejme, jedna Nutella asi. Toto je to čerstvé? Tak asi dve stačia, ne? Ideme na večeru, tak dve stačia. A toto je? Pistácia? Ja. To je klasika. Pistácia jedna. Tak aké to je? Že keby sa, akože nemám nejakú reguláciu, tak by som je zjedla 10 teraz, úplne že bez problémov. Strašne dobré. Hm. Máš reguláciu? Trochu mám, no. Na tom som dva. Aby si nezašla do toho. No, piči. Iba takto vnesieme. No, no, výborné. Takže nachádzame sa v srdci Diania. Tá ruka čo, ako keby si dojedla nejaké koláče? No však ja som dojedla, bude nejakú lepkavú ruku celú od medu. Že Sarajevo večer, takto má svoje veľké čaro a toto sme v takej orientálnej časti, takže ideme to skúmať, poď. Chceš si umyť? Môžeš do mňa si utrať. Dám ti kapesník? No. Vlhčený? Pozrite sa. Máme vlhčený, však jeho. Pomôže? Nemáš za čo. Ďakujem, láska. Helga. No, pozri, aké mám lepkavé. Opa, však nekrič. Tak sme si z zaujímavosti kúpili medy. Aký to bol, láska, borovicový? Borovicový to je? Áno. Akože ten strom? Mhm. OK, dobre. Máme akože doma najlepšie medy, podľa mňa, ktoré môžeme mať, ale som zvedavý, že čo toto bude zač. Človek by si dal aj nejaké bosňanské jedlo, ale keď nejete meso, teda ja občas jem, ale to sa bojím jesť meso, tak proste ostanete pri pasta alebo pizza jedine, takže... Taliani, proste talianské manželstvo, že jo? Jo, ako jo. Nastajaka? No samozrejme, lebo no, problém. Je jediný vonku? Jej. A zima vám nebude na baby? Určite nie, každému tu je, keď ho vidí, ale nám nie. Dobre, dobrú chuť. Všetci ruky hore. Ideme. A ideme. A pravá, k ľavej, ľava, k pravej. Moja láska. Takto sa táto hrá s našim synčekom, dokým mama sa naje. Dobré ránko všichni. Takže zdravíme vás z tretieho obytka v troch dňoch. To obytko je taktiež krásne. Aj keď včera sme boli s tým problémy. A ja neviem, či som na to vlastne celé dohovorila, ale proste sme došli sem a pozeráme a proste tu otvorené dvere, tu sa niečo robí, vŕta, tak kúkame, že tak to nie sú si tie správne dvere. A sme si to bukovali z Airbnb, tak sme im tam písali, že čo sa deje. No a potom sme sem vošli a tu sme majiteľ, že Ježiši Kristi, že my sme mysleli, že tento večer to nikto nebukne, lebo my sme také typy ľudí, že my proste ideme niekam na nejaké miesto, bez toho, že sme mali niečo buknuté. A bukujeme, až keď sme tam. Čiže proste my sme bukli a za 10 minút sme tu boli na tom ubytku. Čiže to on nečakal, bola to rýchla zmena. My sme chceli najprv odísť, lebo sme boli fakt uznamení. Nakoniec teda nás prehovoril, že tak zatiaľ sme si zatkali na terasku. To je strašne milé, lebo vlastne nakoniec to bolo tak. Sedeli na terase aj s ním, hodinu sme s ním kecali, rozprával nám o vojne, lebo on vlastne má 60 rokov a on prežil tu pred tým 20 rokmi tú vojnu so Srbskom. Takže nám vravil detaily, ako tu oproti na ulici, proste koľko granátov tu hádzali, ako to začalo, proste ako žili, že ako nemali čo jesť, nemali čo piť, nemali proste absolútne nič, len sedeli doma a modlili sa, aby prežili. Takže bolo to extrémne silné a vlastne tu hneď oproti je mešita. A tak symbolicky do toho ešte proste bola večerná nejaká taká tá ich seansa, nechcem povedať omša, lebo omšu máme my, kresťania v kostole, ale počuli sme proste spev, sa tu ozýval všade spev z tej mešity. Popri tom, ako on nám rozprával o tej vojne, no bolo to veľmi silné, veľmi taký moment nezabudnutelný, by som už povedala. Kamže vy dvaja? Tak na rannú kávičku a na taký ranný burek. Burek do papulky? Áno, a potom ešte jeden taký menší dezert, pistáciová bakula, bola čo je lepšia ako ten Nutellová. Takže...
Sarajevo sa prebudza. Staré električky. Tak u nás. Tak toto je taká najzaujímavejšia časť Sarajeva. Tu sa dá sadnúť na kávu. Poď. Príde sem. Ja tam aj baklavu. Áno. Tradičná bosnianská káva a tradičná baklava. Pozrite sa, aký tu je smog, aký dym. Neviem, či to vidno na tej kamere. Normálne toto je, aha, a tuto to dymy, pozri. Sme si dali v aute vnútorný obeh, lebo by sme sa tu udusili. Táto továren tu dymy, ty kokos, ale že všetko to tu je zadymené. A smrdí to. Pozrite sa, ďalšia továreň. Ty kokos, aký dym. Čo to je? Termoelektrána. Možno, že to je para, ale smrdí to. Chlapček sa zobudil si na takomto výhľade, wow. Toto mám ja rada na Martinovi, že on proste, keď ideme si dať pauzičku, cikaciu a papaciu, nezastaví proste niekde na slovnávtke, ale proste zabočí niekam, kde ja by som nikdy nezabočila a zrazu sme na takomto mieste, kde... Vďaka tomu, že na allroade si viete zvidnúť podvozok, máte 4x4, išli sme v blate, v teréne a v kopci, ale jemu to neprekáža, jemu to vyhovuje a má špinavý objektív, teta. Dobre, to pohľadne to bolo. A ideme si dať čo, láska? Ideme si dať teba? Ideme si dať búrek. Ideme si teba v peťu dať. Co? Taký malinký spinka, dáme si maminku? Ideme si dať búrek. Co? Dáme si maminku? Krásne zábery. Bosna Hercegovina, zaujímavé. Je to statky. Krásne miesto ináč toto. Ne? Keby to na Slovensku, ja bych sa normálne toto chcel aj kúpiť. Na pronájem, aha. Akurát po rekonštrukcii. A má tam air condition. Takovou tou prírodný klímu, že napríklad v tom vnútri si môžete postaviť stan alebo jurtu. Pán turistický sprievodca, kde sa nachádzame tentokrát? Ako teraz sa ako nachádzame by the falls. Falling water coming out of the stream. Very nice. A to sme len tak badali z cesty, to sme nemali toto v pláne. Ty tak badala. Ja len pozerám, že wow, vodopady. Takže sme zabočili, no tak to je krásne. Zase 50 pohode. Wow. Duha. Vidíš to? Chcem sa povedať, lebo som to akrát hovorila, že ďaká Bohu, že Martin malého učil od malička na vodu, lebo ja som bola taká tá ustrachaná, že aby sa mi dostala voda do očí a do uší a Martin, čo, daj ho tam a malému... Aj do očí, aj do uší. Všade a malému teraz absolútne nevadí voda, teraz je švoknuté kora z tých vodopádov. Absolútne mu to nevadí, že? Oplatí sa dieťa učiť od malička na všetky živly, lebo potom všetko zvláda v pohode. Blížime sa ku Chorvátsku. Vlastne ja som naposledy v poslednom vstupe tuším hovorila, že ideme domov. Tak nejdeme, ideme ešte na deň alebo tak do Chorvátska sme sa rozhodli. Lebo nám sa zacnelo po mori, že láska. Asi tak. Tak rekne. Bože, ja chcela ísť moru druhýkrát. Prečo som mal v Chorvátsku, už sme boli skoro doma, tak hovorím, tak ideme znova do Chorvátsku, ženuška. Áno, jasne, presne. Nie je problém, tak do Chorvátska, do Chorvátska. Bolo, presne, a keď zajtra budem sedieť na Tesaloniki, tak pôjdeme tak. Tak pojme na kam? Na Tesaloniki, no. Do Rakúska pôjdeme.
zatiaľ. Jaký ste zladený, žltá čiapka, žltý batoh a žltý Oliverkov svetrík. Wow, to je krásne. Opatia. Áno. Oh, tak sme našli aj kaviareň, to je pozitívne. Wow, krásne. Aká vôčka ťa hovoríš na to? Sedím, usmievam sa. Veľmi pekné. Vyzeralo, že tu bude nič, len barák na mori. No. Pekné je tu takto. A veľmi podobné Taliansku tie uličky. Martin poznamenal veľmi dobre, že tým, že sme už 2 hodiny od Benátok, tak toto také talianske. Ó, a tam to je krásne na tom konci. Ach, môj Bože. Neboj sa. Neboj sa. Nech ti nepadne, prosím. Počkaj, vyskúšame si to lepko. Čo to je, neboj sa? Prvé otožovanie v nejakej vonkajšej vode. Áno. Po porode, no. Došúchaj sa tam, ja hej. Ale nevylezem. Dobre, drží to ja. How many degrees the water? I don't know. 15? 14. 14, 15. Oh, nice. Takže dali sme si také otužovanie v mori. Bolo to moje prvé otužovanie vonku vo vode od pôrodu. Bolo to veľmi príjemné. Ema trošku klepalo, priznám sa. Tyvoľ ma to začať otužovať takto v jazerách a vonku u nás v kadi na terase aj u nás doma. Uvidíme, ako dlho mi to vydrží, ale chcela by som sa v tom zlepšiť zasa. Ideme na obytko, ideme sa osprchovať, umyť a opäť pokračujeme do mesta. Myslím, že sa bude uskoro stav, dobré. Takže ale okrem otužovania, samozrejme, influenceri instagramoví si natočili reelska pri mori. Takže my sme akože opäť pracovali, hej. To je super na našej práci, že v pekných prostrediach, v pekných momentoch môžeme vlastne pracovať. Pekné prostredie je podstatné mať vnútri, vo svojom srdiečku a to sa vám potom prenáša aj do toho filmu, ako vnímate svoj životík. Pre viac takýchto videí pokračujte v sledovaní tohto filmu. Ale je to tak, lebo keď máme zlé naladenie, nemôžeme točiť tie videá, lebo to proste cítiť a vidno z tých videí, takže to je vlastne taká daň za to točenie, že musíte byť stále v pohode, a keď nie ste v pohode, tak musíte byť, lebo musíte točiť. No, takže vlastne nás to motivuje byť v pohode. Tak nám akurát varím na cestu. Včera sme si nakúpili v obchode brutálne kvalitné veci. To olivový olej, ktorý vonia úplne k olivy. Potom olivy, balzamiko, hľuzovkové pesto. Milujeme hľuzovku my, takže toto sme si nakúpili vo veľkom. A robím takéto cestoviny, že sír, pretlak, olivový olej, balzamiko, olivy, bazalkové pesto, to máme ešte spred pár dní. Že my vám inak veľmi radi, keď sme na dovolenkách sa darí aj sami, lebo v reštikách nás baví jesť tak maximálne raz denne, čiže my si vždy radi aj navaríme. Opatia. Nerob toto. Mercedes R8. To bola presne tá zostava, čo chcem. Akože Opatia zatiaľ podľa mňa mesto ako mesto je to najkrajšie mesto, kde som v Chorvátsku bola. Že také úplne na úrovni a krásne historické budovy a
naozaj veľké. Zelen také. A presne, krásne hotely, ale nevyzerajú tak luxusne, ale vyzerajú tak pekne historicky, no proste strašne pekné. Dar, ale sa mi zase viacej páčila tá morská časť. To mi prišlo krajšie ako tu. Aj keď sme neboli úplne na celom pobreží, takže kto vie. Toto sa mne mega páči proste, že veľa zelenie, nad vami proste kopce, tam na boku more a krásne budovy proste, ktoré vyzerajú už tak taliansky. Strašne pekné, fakt. A ešte je tento muž vpredu, no a tento vzadu, akože dá sa. A tu končí opatiak a začína ičičí. Búrek so syrom. Wow, mama, co to máš? Wow. Ešte to si všimol, že naša zadná sedačka nie je úplne čistá, ako by si predstavoval. A toto vyťahol z odzadu. Ale povedz pravdu, že malý sa tak zesral. No. Že sa nechceme ani baviť o tom. Áno. Aha. No. Ty kakat. A zistil som, že Peťka tu aj čokoládku má na sedačke. Ja, tak, takže vyťahol tri typy utierok. Na kožu, na plasty a na okna, ale... Jak sa to otvára, aby to bolo v pohode. Takže, aby ste vedeli, náš tato, čo sa týka auta, vybavený je 100%. Tak a Oliverko už je doma. Oliverko, ale aj rodičia. Čakajme na tata, ktorý nám ide zakúriť. A ideme si oddychnúť pri ohníku. No a teda my už sme doma. Dáme sme si dneska ešte také dovolenkové ránko, by sme mali taký príjemný, pomalý vjazd do nášho pracovného života. Takýto starostlivý manžel odvezie nás, upratie auto, úžasný. Na ďalší výlet. A zoberie nás presne na ďalší výlet, ja už hovorím, že... Zase Petiška upratuje stále našu domácnosť a riady a varí a všetko, takže upratovať auto oproti tomu je nič. My sme dobrý tým. No a na záver videjka si rozbalíme balíček. Je to balík od Maliny. Toto je nová sviečka od Maliny, Love Bloom, figa a vanilka, ktorá je prírodná, zložená z esenciálnych olejov. To sa extrémne teším, lebo sviečky máme radi, ale nemáme radi také tie klasické chemické. Vyzerá ako krém. Aha, ja už som to pochopila. Sviečky sú vlastne v starých obaloch s krémou od Maliny. Ó, je to krásne, ale nie, bubosko. Malinka si tu otvára balíček a táto vzadu máka. Ale aj ty budeš mať sviečku. Ó, skin toner refill. Slali mi nie nový skin toner, ale poslali mi takúto veľkú náplň skin toneru. To je inak brutálne, toto sa mi mega páči na Maline, že oni majú takéto refill veci. Malina? Áno. A to je tá ich sviečka nová. Si hovorila, že aj ja používam malinu? No, to už vedia. Preto mám takú pleť? Presne, aj krajšiu. A pozri sa, láska, to majú sviečky, ktoré vyrábajú V tom obale, jak aj áno, ten krém. Áno, presne. Ale to sú staré obaly s krémou, že to recyklujú. A toto je prosím pekne telové sérum Ceder Škorica. Ja som si to objednala preto, pretože my máme saunu doma a saunujeme sa tak jedenkrát do týždňa. A čítala som na blogu Malina, že toto telové sérum je úžasné na saunovanie, lebo v saune sa vám otvárajú pory. A keď si toto dáte na vašu pokožku, na celé telo, tak potom v saune sa vám otvoria pory a toto sa vám tam vstrebe a je to veľmi protizápalové. Je to proste liečivé na pokožku, ale aj na vnútro, lebo sa to dostáva dovnútra. Veľmi tam cíti ten céder, voní to krásne. Krásne. Aby ste nezabudli, do konca februára, vám platí môj zľavový kód Petra Tamova 10 a máte na i všetky single a nezľavnené produkty 10%. Ďakujem vám za pozretie tohto videa, určite mi nezabudnite nechať like a komentár a ak chcete vidieť viac takýchto videí, tak mi dajte odber. A určite ma sledujte aj na Instagrame, môj profil je mama Petra Tamova. Čaute.